To čo je? Živé monštrum. Práve som tu Počúvajte ma, Refresher to akože to robí na schvál, že tam dáva túto osobu do týchto všetkých rozhovorov. Neviem, jak sa voláš. Budem ťa volať Gluba. Vyzeráš, ako keby sa voláš Gluba. Ja viem presne, o čo vám ide. A to vysvetlím aj tebe. Táto slečna je silné slovo. Táto kreatúra. Ty kreatúra, počúvaj ma. Refresher ťa tam nedáva preto, lebo sú hrozne inkluzívni a majú ťa hrozne radi. A myslia si, že si talentovaná. Nie, oni ťa tam nedávajú preto, kreatúra. Oni ťa tam dávajú preto, lebo vedia, že ľudia to budú pozerať, že to bude mať čísla, keď tam dajú takto bizárne vyzerajúceho človeka. Oni robia len kalkul. Oni vedia, že keď tam dajú monštrum, oni ťa tam dávajú preto, lebo človek, keď na to rílko dojde, tak si pozrie, že 5 sekúnd nechápe a kým sa spamätá, tak už algoritmus si zapamätá, že to pozeral 5 sekúnd a už to ten algoritmus akože posíli. Chápeš? To je čistý marketingový kalkul. Gluba. Ty nejsi talentovaná moderátorka, nejsi gluba. A oni to vedia. A ty si myslíš, že ťa majú radi, že cenia tvoj talent, necenia. Oni ťa využívajú. Že využívajú to, že vyzeráš ako netvor. Ako živý netvor. To je živý netvor. Takže gluba, počúvaj ma. Refresher ťa využíva. Oni si nemyslia, že si talentovaná moderátorka.